เขาไม่ให้เราเข้าไปเล่นที่จะทำการโมนาลิซาเลยใช่ไหมโมนาลิซาโดบีNad ním stojí jeho syn Emanuel II. Andráš s manželkou Máriou rodinou Polodnickou. No a tak si teraz prejdeme takou jednou ušou chodbičkou, cez ktorú si budete môcť všimnúť gromovej kuchyne. Taktiež si prosím vás všimnite aj ručne vyrezávaných párových dverí.
Nézd meg ezt a szamuráj mellett. Ez szép, nem? Igen. Gróf Andrási van. Országgyűlési képviselő, nem csak majd. És ez kap ajándékot gondolom, akkor valaki járt ide. Itt. Még azt is elfelelnem. Hol van ezek? Kanuka sa do slovenčiny prekladá ako sviatok svetiel a skoro identicky sa traduje s mesiackými Vianocami. Na trkadlom je to maľba, ktorá zobrazuje Barkoviansky kaštiel. Tento Barkoviansky kaštiel dal postaviť grof Emanuel I. Andráši a bol to taktiež jeden z prvých romantických kaštieľov na území Slovenska. Bohužiaľ, tento kaštiel bol však zdevastovaný počas vojen, no a dnes na jeho mieste nájdete iba aj na tomto priestore je veľmi jednoznačné a očividné, že Andrášiovci boli vášnivými porodníkmi a za taká najvýznamnejšia politická trofej, ktorá sa v tomto priestore nachádza, je hlava tohto jelenia. Tento jeleň sa volá Bakity, pochádzajú z Spojených štátov amerických a konkrétne z roku 1881. No zobacz, kamera. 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 Zobacz. Wygasz sobie naมันก็ได้หมดแหละยกเว้นเขาขึ้นใช่